tomto videu som si poprvýkrát zahrala Brambora SMP. Čo sa stane v tomto videu? To neviem, čo uvidíte, ale dobre. Takže dajte like a odber a my ideme na to. Ešte pred videom by som chcel povedať, že video je predabovávané jenom preto, lebo v originálnom videu som malo rozprávala, bolo tam strašne moc šumu, to je všetko, čau. OK, takže vykopeme si strom. Dobre, vykrafnem si polenky. Dobre. Sakra, už začína noc, musím si vykopať hento. Do basky. Prešla už chvíľka, ja som si vykraftila krumpač a crafting table, takže ešte musíme čakať do rána. Fakt super, kámo. Idem si vykopať kameň. Teraz by som opísala, čo sa deje, ale neviem, ako to opísať, teda čo sa stane. Dobré ráno, čuráci! Pokiaľ nechápete situáciu, vysvetlím. Bol to král Brambora SMP, aspoň myslím. Hej, pán Skibidi, kto si? A prečo si tu ko mne išiel? Kto si? Kto si? Ti hovorím. Ty si tak? Čo to do frasa bylo, kámo? Idem si dať rýchle diamantový armor. Jo. A neviem čo povedať, takže tu neviem čo povedať. Dobre, takže čo je v tom shulker boxi, hej? Čo je v tom? Fúha, dosť dobré veci. Elytra, enderperly, zlaté jabka, poušný, elytra, neviem ako sa delajú s tými rachlitlami, takže ideme asi neviem kam, takže uvidíme sa asi v ráno, čau. Super, je ešte stále polnoc, fakt super. OK, takže už prešla noc, ideme preskúmavať a hľadať nejaké stavby. Takže ideme na to. Ale zabijeme ovcu na to, aby sme mali postele. Mäsko. Máme. Dobre, kde si? Tu si, čauko. A už nežiješ. Haha. OK, takže musíme nájsť niečo, nejakú bejsku. Neviem. Čo je tohle? Díra? Kam to vedie? Možno som tam pozriem. Jo, možno sa tam pozriem pravdepodobne však. Jo. Alebo viete čo, nie, možno je to niekoho bejska, teraz tam niekto je a zabijem ma. Takže asi nie, ale dobre, I guess, sure, why not, ale idem preč radšej, nechcem tam nikoho otravovať, takže ideme ďalej preskúmávať, alebo viete čo, možno sa tam vrátim, možno tam pôjdem a možno tam nikto ani nebude, super, fakt, dúfam, že tam nikto nebude, takže ideme na to, hola, OK. Kde to do prčiť sme, kámo? Kde to do frasať sme? A prečo sa nemôžem dostať von, kámo? Sakra. Som tu uviaznutá. Super. Musím sa nejako dostať von. Ja logik, však môžem rozbiť tú blbosť, ne?
Prečo mi nerozbijem tú blbosť? Hej! Ja... Rozbiť tú blbosť, kámo. Nebudem tu dabovať 3 hodiny zbytočne jenom za to, že nevieš vykopať tú vec. Neviem, ako sa to volá, ale vykopaj to, ty inteligent. Ty inteligent, vykopaj to. Ty vole. No hurá! Aspoň si konečne urobil nejaký rozbor. Teda pokračujeme aj dabinku. Dobre, takže... co je tady tohle, kámo? Tady asi bola nejaká stará bejska, niečo takový no neviem povedať. OK, skúsim sa dostať Elytrou a Fireworkom, neviem ako sa s tým narába a ani neviem ako sa s tým narába, keďže to hrám na emulátory, na to aby som mohla hrať na tablete ten Minecraft Java Edition, aby som mohla natočiť tohle video. OK, takže dám si na seba Elytru. OK, dobre, kde je favorky. Dobre, a idem preč z tadeto. OK, idem preč z tejto skibiďárny, kde ani v podstate nič není. Takže idem na to. OK, 3. Počkaj, čo to? OK, 3, 4, 3, 4. Nefunguje to. Neviem s tými fireworkama. Sakra. No dobre, ty logička. Ty logik. Proste zober veci a hento. To sa tam. Nebudeš to tam asi tak na 300 krát skúšať a potom zbytočne minieš fireworky, kámo. Ne, kámo, ty si ale ich tyl. Normálne to správ, ty ich tyl. No, hurá, ak budeš konečne normálne rozmýšľať, tak budem najvíc happy človek na svete, kámo. No super, fakt super. OK, ideme hore, dobre. Kámo, máš tam ešte aj ďalšie veci. Ako napríklad cobblestone. Poslal sa s týma cobblestoneama normálne. To tam presleš. No dobre, idem sa vrátiť k dabingu normálne. Dobre, takže keďže som už spätky, tak, no super, musím to zase znova zničiť, keby to niekto tam ešte osídloval. Tak aby ma nikto nezabil za to, že som tam zakopala dieru do niektorých ich bejsky, takže to zoberiem veľmi ľahkou skratkou. Dobre, skratkou, dobre, fajn, ideme, ne. Takže vykopám drevo, OK, dobre, musím sa nejako stade to dostať. A asi už aj viem ako sa stade to dostanú. Dobre. OK, kopeme. OK, takže keďže sme sa už dostali preč z tej bejsky, tak ideme hľadať nejaké štruktúry a tak ďalej. Takže ideme do toho biomu. OK, takže... Neviem, čo by som tu mohla také nájsť, ale... Prečo to tam nepreskúmať? Prečo nie? OK... No dobrá, ideme plávať. Alebo si iba pôjdem nájsť nejaké dobré miesto, na to si postaviť bejsku, to je všetko. OK. Takže ideme nájsť nejaké dobré miesto, na to si postaviť tú bejsku. OK, musím ešte stále hľadám to dobré miesto, na to si postaviť tú bejsku, už ma to ani nebaví a plus začína noc. Fakt super. Dobre. Neviem, myslím, že by som niekde tuto mohla postaviť tú bejsku, ale
Čo ja vím, možno túto si ju niekde postavím. A zároveň ma tu ani nejde vidieť, takže je to fakt super. OK. Dobre. Takže postavím si ju tady. Dobre. Ešte si vykopem dieru na to lebo nemám posteľ. Takže musím tam byť. Takže to je všetko. A bejsku si postavím v ďalšom diele, takže daj 5 lajkov, daj odber, kúp si môj merch, napoj sa na môj Discord server a čau!